Stratila z kabátika bodku, teraz plače, nevie kam sa odkotúľala. Večer má prísť fotograf, urobiť jej fotku a práve táto bodka jej tak veľmi pristala. Našťastie má kamarátov 1000 mravčekov. Vybrali sa hľadať bodku všade navôkol. Lenka neplače, našli bodku mravce v školskej taške v písanke malej Aničky. Veď nikto nesmie z úlohy zobrať bodku kam chce, však Anička mala vždy len samé jedničky. A tá bodka za vetou tak veľmi chýbala, až Anička včera prvú 2 dostala. Lenka prišíva bodku na kabátik, zrazu na ňu kvapla kvapka z líca Aničky. Lenka sa hneď rozhodla, že jej bodku vráti a spolu píšu úlohy na jedničky. Často chýba ku šťastiu len bodka malá, až nakoniec pesničky sa takto dostala.